Testovaniu novej vlajkovej lode Samsung Galaxy Note 9 sme venovali veľkú pozornosť. V samostatnom videu sme ukázali možnosti plnohodnotnej práce na veľkej obrazovke, kde už nepotrebujete dokovaciu stanicu. V tomto videu sa zameriame na ďalšie funkcie, predovšetkým na elektronické pero, ktoré sa pripája cez Bluetooth. Môžete pomocou neho robiť poznámku na obrazovke uzamknutia a pripnúť ju tam na dobu 30 minút. A potom sú tu ďalšie funkcie, najčastejšie budete zrejme používať elektronické pero na písanie poznámok a kreslenie náčrtov. Veľmi zaujímavou funkciou je aj živá správa, alebo možno výstižnejší názov by bol animovaná správa. Niečo kreatívne elektronickým perom nakreslíte alebo napíšete. Adresátovi sa zobrazí animácia v takom poradí, ako ste to písali alebo kreslili. Ďalšou zaujímavou funkciou je možnosť výrezu obsahu a uloženia do schránky. Prípadne, ak sa jedná o text, tak skopírovanie textu z výrezu. Prípadne môžete urobiť screenshot celej obrazovky a pomocou elektronického pera do takto získaného obrázku niečo dokresliť alebo dopísať, napríklad označiť, čo vás tam zaujalo. Proste do screenshotu uložiť ďalšie informácie. Elektronické pero môžete použiť aj na preklad slov alebo vybraných častí textu. Nakonfigurujete si jazyk a potom stačí umiestniť pero nad slovo, ktoré chcete preložiť, alebo vám smartfón toto slovo vysloví. Shipwrecks. Claims. Concern. Veľmi zaujímavá je aj nová aplikácia Pen App, v ktorej sa dá kresliť, vymalovávať, robiť rôzne dynamické kresby a podobne. Táto aplikácia zaujme hlavne deti a bude pre nich dobrou motiváciou k kreativite. Elektronické pero je k smartfónu Samsung Galaxy Note 9 pripojené cez Bluetooth, takže dá sa použiť ako ďalkové ovládanie, napríklad na zosnímanie fotografie, treba skupinovej fotografie, kde ste vy, alebo na ovládanie prezentácií a podobne. Akcia, ktorá sa realizuje pri jednoduchom alebo dvojitom stlačení tlačidla na elektronickom pere, sa dá nastaviť v nastaveniach smartfónu v sekcii dotykové pero. Jedným z kľúčových vylepšení je aj batéria s kapacitou 4000 mAh, ktorá sa pomocou dodávanej rýchlo nabíjačky dá nabiť pomerne rýchlo. Originálnou nabíjačkou sa Note 9 nabíja pri napätí necelých 9 V prúdom 1,6 A bez ohľadu na to, či je telefón uspatý alebo spustený. Do nabitia ďalšie zaujímavé informácie sú v nastavení v sekcii batéria. Mnohí z vás budete nabíjať smartfón inou nabíjačkou, napríklad z Ultrabooku. Ja používam na všetky zariadenia z USB-C nabíjačku z MacBook Pro. Note 9 sa nabíja rovnakým prúdom a rovnakým napätím, čiže rovnako rýchlo ako z originálnej nabíjačky. Vyskúšal som aj nabíjačku z iného smartfónu. Z tejto nabíjačky sa nabíja len pri napätí 5 V prúdom 1,8 A. Z takejto nabíjačky sa smartfón bude nabíjať o pol hodiny dlhšie, ešte na porovnanie, ako sa nabíjajú smartfóny z nabíjačky z MacBook Pro. Toto sú výsledky napätie a prúd pri nabíjaní Huawei P20 Pro a tu sú výsledky pri nabíjaní smartfónu Sony Xperia XZ2. Dôkladne sme otestovali aj fotoaparát Note 9 napríklad pri slabom osvetlení. Výsledky nájdete v samostatnom článku. Taktiež sme otestovali účinnosť stabilizátora pri nakrúcaní videa. Týmto prípravkom simulujeme otrasy z autobusu MHD, čiže takto sa stabilizátor celkom účinne prejavuje pri snímkach zblízka. Samozrejme, vyskúšal som aj nakrúcanie videa reálnych prírodných scenérií, čiže obraz je pomerne stabilný aj v tomto prípade. Samozrejme, je vidno, že k nejakej dynamike tam dochádza. Stabilizovaný je aj
objektív s dlhšou ohniskovou vzdialenosťou, tu už je ten výsledok logicky horší. Je to dané proste geometrickými vlastnosťami. No a tu je pre zaujímavosť porovnanie účinnosti stabilizátora Samsung Galaxy Note 9 a Huawei P20 Pro.